realizujeme projekt v spolupráci s Gastrohalom, kde sme vymienili nové kuchynské zariadenia. Týka sa to školy na Slovenskej ulici, taktiež v žiackom centre Mladosť, takisto Slovenská a malé kuchyne na Slovenskej ulici. Spotrebiče došli do žiackého mestra, sú to veľkokuchynské zariadenia, ako sú konvektomat, elektrické pany, šporáky, chladničky, mrazničky, nové vybavenie reštaurácií, nové vybavenie vinárne, nové potravinárske vitríny pre obchodného pracovníka a pracovníka marketingu. Snažíme sa viesť žiakov modernej gastronómii, pripravujeme s nimi tradičné, klasické jedlá, ale servírujeme to s tým moderným spôsobom, aby troška mali otvorené myslenie, aj zručnosti, aby boli aj kreatívni a takto ich navudíme na toto krásne povolanie, ktoré v tejto dobe je, ja si myslím, výnimočné. Je to nie len o kuchárine, ale je tam aj kúsok toho srdca toho kuchára a je tam aj tá kreativita a fantázia. Žiaci majú veľkú víziu u nás na škole, 9. ročník hlavne. Budú pracovať na nových, moderných a kvalitných technológiách. Máme tu krásne zariadenia z Gastrohalu, moderné, umyčky riadu, vyprážacie pulty, teplé pulty, sporáky, stoly, gastrochladničky, rúry, pizzapec a konvektomat. Žiaci sa zaučajú na profesionálnych zariadeniach, ktoré sa nachádzajú v špičkových hoteloch. S dodávateľom z Gastrohalu sme boli veľmi spokojní, veľmi dobrá spolupráca, takisto bolo zaškolenie zamestnancov, žiakov,